je mladý tenor prvotriednej kvality. Pracovať s ním je pre mňa zážitok. Je to bez diskuzie veľký tenor, ktorý patrí medzi tých najvýznamnejších spevákov na svete. Für mich in erster Linie ein Freund. Je to môj tato. Vyšiel mi jeden rok, že bol doma len 53 dní. Kto som? Mňa chytilo za srdce tenorové spievanie. Jasnejšie to do nasadiť. Mamička si predstavovala, že budem študovať medicínu. Tu som stal prvýkrát v 77. roku. Opera je živá, opera je nádherná a my potrebujeme prísť do opery si oddychnúť. Ale ja som stále sníval o vyššej mete. Bolo to veľmi náročné. Tých 300 dní som bol stále niekde v cudzine. Pavarotti vstal. Nakoniec ukázal na mňa, že ty by zaspievať, povedal.